Ahoj, tučňačík. Čo robíš? Čo robím? Čo robím? Ahoj. Hľadám moju malú sestričku Evičku. Niekde zmizla, neviem kde. Žiaden problém. Pomôžem ti ju nájsť. Vieš čo? Ty chodadiaľ. A ja tadialto. Nie som si istý. Tá, keď sa niekde zatúľa, to si zase vypočujem od mami. Čo tu robíš, Evička? Ja? Nič. Akože nič? Pozri zobáčik, čo som našla. Vidíš? No, vidím topánku. To nie je len taká obyčajná topánka. To je črievička. Pozri, čo je pri nej. Balíček. A sú dnu oriešky. Lieskové oriešky. Také ako malá popoluška. Vieš? Čiže táto črievička je popoluškina črievička, čo strátila, keď utekala z paláca. No, stratila, nestratila. Nechápem, čo hovoríš, iba že viem, že ty si sa stratila. A teraz nechaj tú topánku a poďme pekne k tvojmu bratovi. Hľada ťa aj on. Nie. Nejdem. Ja tu črievičku a oriešky chcem. Chceš oriešky? Žiadny problém. Pozri. Mám pri sebe sáčik orieškov. Sú to brazílske oriešky. A sú veľmi výživné. Obsahujú zinok, čo nám robí dobrú obranu voči chorobám. Vieš? Dám ti ich všetkých, ak pôjdeš so mnou. Počuješ, čo hovorím? Dobre. Keď hovoríš, že mi ich dáš všetky. A čo tá črievička? Nič. Tebe je veľká. Ak ju stratila popoluška, necháme ju tu. Ona si ju nájde. Aj keď stále neviem, o akej popoluške hovoríš. Nevieš? Tak ti o nej porozprávam po ceste domov. A čo vy, deti? Určite poznáte popolušku. Určite poznáte lieskové oriešky. A teraz už poznáte aj brazílske oriešky. Dobrú chuť!